Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes sa budeme baviť o jednom špeciálnom návrhu, ktorý vyskakuje zo všetkých strán, zo všetkých programov, zo všetkých reklám. Budeme sa baviť o nájomnom bývaní. A tento diel je výnimočný tým, že prvýkrát za rok a niečo, čo to robíme, sa nám stalo, že sme ho natočili v útorok a v stredu za mňou Robo prišiel, všetko bolo zostrihané, nahrané na YouTube, pripravené. Neprehane to. Mám to nahraté na YouTube, môžem ti to ukázať, ale Robo prišiel, že ja nie som spokojný. Takže dneska je štvrtok a točíme to celé znova. Lebo som si našiel množstvo materiálov, množstvo podcastov a zaujímavých informácií, o ktorých sa chcem podeliť, ktoré sa týkajú práve toho nájomného bývania. Že nemusíme byť takí tíbe ekonomovia, ktorí mudrujú z kresla, ale musíme sa pozrieť na to, čo hovoria ostatní. A keďže sme absolútni perfekcionisti, tak ideme do toho znova a prinášam vám vybrúsený diamant v podobe tohto dielu. Poďme na to, prečo vlastne sa bavíme o tých nájmoch? Bavíme sa o tom preto, lebo čítame volebné programy. Ty si určite zahliadol nejaké tie návrhy, čo sa tam zjavuje? Ja sa priznám, že som trošku like v tejto téme a preto som akoby aj v tom prvom videu znechápal, že čo je vlastne ich záber, čo je vlastne ich cieľ, že o čo im ide. Že prečo to vlastne celé vymýšľajú. Najprv som si myslel, že to má byť akoby nejaké bývanie pre ľudí, ktorí sú povedzme chudobnejších, nejaké sociálne bývanie, ale potom keď som si čítal tie programy a počúval tie podcasty, ja som prišiel na to, že vlastne to, čo im tu chýba na Slovensku, je nejaké regulované nájomné, ktoré by stavali samosprávy alebo štát. Že takéto niečo je normálne v zahraničných mestách, napríklad vo Viedni, že jednoducho samospráva vlastní, ja neviem, 50% bytov, ona si tam zreguluje svoje nájomné, je to pre nejakých akože vybraných ľudí, nie je to pre tých akoby najchudobnejších, ale pre tých, ktorí si samospráva vybere. A toto chcú akoby spraviť aj na Slovensku. To si teraz trošku zabil to číslo, lebo na Slovensku ľudí v nájme ako takom, že pár jednotiek percent, 92% ľudí na Slovensku vlastní svoje byty alebo svoje domovy, v ktorých býva. Nemecko je krajina, kde je najväčší podiel nájomného bývania, nie dotovaného, hovorím nájomného bývania. Tam je to cez nejaké 45%, čiže ako ten priemer v Európe je niekde, že štvrtina ľudí väčšinou býva v nejakej forme podnájma a z 3/4 ľudí býva. Ale ja by som tak chcel ešte rozdeliť ten podnájom, že na Slovensku keby hovoria tí ľudia, že 10% býva akože podnájmu, ale v tom regulovanom, v tom podnájme, ktoré budú ako samosprávy, je iba nejakých, neviem, či 1%, 0,5%. Že toto je to, čo im vadí. Oni nechcú, aby to boli prenájmy trhom poskytované za nejakú trhovú cenu, ale že oni chcú práve vybudovať akoby rozsiahle komplexy proste nájomného bývania, ktoré poskytuje verejná správa. Len si ujasníme termíny. Teraz v celom tomto dieli sa budeme baviť o dotovanom nájomnom. Ja to budem volať dotované nájomné. Povedzme, že regulované nájomné ako keby jednou z foriem. Ja som síce nečítal slovník, ale ja si to tak predstavím, že dotované nájomné, akákoľvek forma zvýhodneného nájomného. Regulované je, keď sa povie, že takáto všetci môžete prenajímať, napríklad to, čo spravil Berlín nedávno, alebo čo je typické vo Švédsku. Čiže aby som ešte povedal, že na Slovensku keby možno, že nemáme problém ani s tým nájmom klasickým trhovým, lebo keď sa pozrieme na portály tu v Bratislave, kde sa prenajímajú a dajú prenajať byty, tak uvidíme, že tam máme proste na výber 5000 bytov, kde si ľudia akože môžu sa nasťahovať. A keď sa porovnáme s Viedňou, ktorá je násobne väčšie mesto, tak tam je tých bytov na výber 10 000. Takže akoby v tom trhovom najmä nie je problém a to, čo oni chcú riešiť, je práve to dotované nájom. Možno jediný, alebo taký rozdiel oproti takým tým, nazvime to, vyspelým západným štátom v tom komerčnom nájom, najmä je, že na Slovensku prakticky neexistuje inštitucionálny komerčný nájom, že všetko sú to jednotlivci, ktoré prinajímajú byty, čo si kúpili po jednom alebo ostali byt po babke a podobne. Napríklad v tom Nemecku sú veľmi silné dôchodkové fondy, ktoré investujú do celých developerských projektov, ktoré potom celé ponúkajú ako komerčné nájomné byty. Čiže toto je niečo, čo u nás chýba, ale to je skôr dané tým, že u nás je veľmi slabo rozvinutý rôzne finančné nástroje, finančný trh, vieme, že to ani burza poriadne nefunguje, ani nič. Plus Slováci veľmi neradi investujú do čohokoľvek aspoň trošku inovatívneho mimo terminovaných vkladov a možno nejakých úplne základných podielových fondov. Možno nejaké matraca, kam to pchajú. A samozrejme matrac, ktorý je vždy takýto položia. Ja len sa chcem dostať k tomu, že čo je vlastne teda ten problém. To som chcel povedať, že poďme sa baviť o tom. Poďme sa baviť o probléme.
To, čo, prečo tí politici teraz začali všetci dávať do svojich programov videjka, ideme stavať 20 000, 2500, zregulujeme, postavíme, je preto, že v posledných rokoch ceny nehnuteľností vo väčšine slovenských takých tých väčších, zaujímavejších miest na bývanie rastú rýchlejšie ako rastú mzdy. Čiže vidíme, že ako keby sa začínajú roztvárať nožnice, ľudia to začali vnímať. Môžeme, ako ja nechcem brúsiť úplne do toho, prečo to je. Ale ja by som povedal, že akože musíme povedať, že... Povedz to. Poviem to. Že to je akože otázka klasického dopytu a ponuky a vidíme, že na tej strane dopytu... Kľudne hovor. Áno, hovorím. Ja chcem ukázať, že... Prichádza taký veľký stimul z jednej inštitúcie, ktorá sa nazýva Európska centrálna banka, ktorá dlhodobo drží úroky na nule. A to spôsobuje práve to, že sa nafúkujú rôzne bubliny. A myslím, že to bol kolega Juraj Karpiš, ktorý zverejnil taký pekný graf, kde sa porovnávali reálne úrokové miery naprieč krajinami Európskej únie a rastom ceny nehnuteľnosti. A bola tam pekná korelácia, že jednoducho krajiny, kde mali tie úrokové miery extrémne nízke až záporné, samozrejme, tak tam tie ceny rastli oveľa rýchlejšie. Takže na jednej strane sa musíme pozrieť na príčinu tých vysokých cien a tá môže byť do určitej miery spôsobená práve aj lacnými úvermi, že dneska na Slovensku si bere hypotéku úplne prakticky každý, kto sa vie podpísať. A toto je ten problém, že to asi nafukuje ten dopyt. Ale stále ako my sa bavíme o rastúcich cenách, čo samo o sebe nemôžeme zadefinovať ako problém, pretože pre 90% Slovákov, ktorí bývajú vo vlastnom, vlastne tej nehnuteľnosti, to problém nie je, akože práve naopak. Im rastie hodnota tej nehnuteľnosti, rastie im cena, oni môžu sedieť na gauči, krútiť palcami a bohatnú. Čiže ich to určite netrápi. Trápi to teda z nejakú skupinu tých pár percent ľudí, ktorí sú v tom procese, že nemajú vlastné bývanie, alebo teraz si chcú kúpiť vlastné bývanie, keď je to strašne drahé. To sú vlastne mladí ľudia, na ktorých cieľujú všetky tieto strany. Sú to nejaký taký mladý, ale už s rozbehnutou kariérou. A toto je proste taká relatívne úzka skupina. No a keď sa pozrieme na to, že aký veľký problém to je pre nich, tak my sme hľadali nejaké štatistiky a ty si našiel, myslím, práve tú OECD štatistiku. Teraz myslíš, že aký je podiel celkových nákladov presne to myslím. Na bývanie z celkového disponibilného príjmu domácnosti. A hej, tam sme akoby niekde na úrovni 24%. No tá OECD bola myslím, že 26%. 26%. Čo bolo akože najvyššie v rámci OECD krajín. A ty si našiel zase inú štatistiku? Ja som našiel zase štatistiku Eurostatu, kde sme boli v nejakom priemere, bolo to okolo 20%. Ono totiž to je veľmi ťažké túto štatistiku zostaviť z dvoch dôvodov. Že vy buď akože sledujete nejakými prieskumami, že koľko ľudia dávajú na bývanie, ale tak oni nám môžu odpovedať, ako odpovedajú. Plus tady musíte, ale môžete alebo nemusíte vyfiltrovať veci ako energie, ktoré sa netýkajú až tak cez nehnuteľnosti, ale týkajú sa bývania. Alebo to dorátate, lenže keď rátate z iných štatistík, tak sa používa taká veličina, že imputované nájomné. Kde vy vlastne zoberiete tých, ako štatistik, zoberiete tých ľudí, ktorí bývajú vo vlastnom a poviete si, keby nebýval vo vlastnom, platil by také a také nájomné. A to tam zarátate. Lenže keď na Slovensku 3/4 ľudí má vlastné bývanie a ani nemá na ňom hypotéku, akože 3/4 ľudí býva v dome alebo v byte, ktorý majú vyplatený, tak vy nemáte tieto dáta, z ktorých by ste mohli kvalitne vychádzať. Čiže tieto štatistiky sú rôzne. Každopádne Slovensko je priemerné až niekde vyššie, ale ani tie rozdiely medzi jednotlivými krajinami nie sú tam nejaké zásadné skoky, že by sme 10% boli uletení od priemeru alebo podobne. A poďme sa teraz pozrieť na tých ľudí, že ktorým ideme pomáhať, že komu to naozaj táto politika môže pomôcť. Tak prvom rade treba podľa mňa povedať, že napriek tomu, že tie sľuby sú extrémne nafúknuté, tak v skutočnosti sa pravdepodobne nepodarí zvyšovať stávanie bytov násobne, keďže na Slovensku sa stáva ročne dnes možno, že okolo 18-19 tisíc bytov tieto roky. A títo politici navrhujú akéby zdvojnásobiť toto množstvo. A ako, je, ktorý, ako ktorý? Ako ktorý, zase také tí, čo to povedzme, že prehnali, tak títo navrhujú to zdvojnásobiť. A tu nastáva množstvo problémov, lebo množstvo pracovníkov, ktorí pracujú na stavbách nie nafukovacích, množstvo betónu, cementu, samotné plochy sú nejak obmedzené, takže akoby sľubovať takéto veľké narasty je nereálne. Takže pomôžeme de facto možno, že iba nejakým pár stovkám, tisícam domácností ročne. Stovkám až tisícam, nie stovkám tisíc. Stovkám až tisícam. A pritom na Slovensku sa každý rok uskutoční okolo 30 000 sobášov, teda vznikne nejakých 30 000 nových domácností. Takže naozaj pôjde iba o nejakú menšinu. A čo je pre mňa ešte dôležité zdôrazniť, že táto menšina
bude častokrát z nejaké povedzme strednej triedy a možno až vyššej strednej triedy a bude sa nachádzať v Bratislave alebo v nejakých väčších krajských mestách. Tieto strany, ja som sa na to pozeral, oni navrhujú až 1/3 tých bytov postaviť práve v Bratislave a 2/3 vo veľkých krajských mestách. Takže odrazu, akoby sa bude to, povedzme, celé Slovensko a tie chudobnejšie okresy a regióny skladať na bývanie, aby mali to dotované nájomné bývanie týmto ľuďom, ktorí majú už dnes vyššie platy. MBSK robila takú zaujímavú štatistiku, kde sa pozerala na mzdové rozdiely medzi rôznymi regiónmi a ukázala, že aj keď očistíme príjmy domácností o náklady na bývanie, tak stále tí ľudia vo väčších mestách a hlavne v Bratislave zarábajú 10, 20, 30% viacej ako ľudia z ostatnej časti Slovenskej republiky. Zase, my nedržíme voči nájomnému bývaniu nejaký špeciálny hejt. Pre nás je to jednoducho sociálna dávka. Aj keď sa to predstavuje v takých nejakých vzletných termínoch, v princípe dotované nájomné bývanie, nech má akúkoľvek podobu, je sociálnou dávkou. Pretože ak vy dostanete alebo bývate v byte za 200 eur v nájomnom, pričom trhové ceny sú 500 eur je nájomné, tak ten rozdiel tých 300 eur je jednoducho sociálna dávka. A je to sociálna dávka prerozdeľovacia, pretože za prvé niekto to musí z rozpočtu zafinancovať, čiže pôjde to z daní všetkých. Ale zároveň, hlavne ak štát bude tie byty stavať alebo bude skupovať nejaké byty na trhu, tak to bude znamenať, že tie ceny, komerčné ceny pre všetkých ostatných, ktorí budú mimo toho systému dotovaného nájomného, porastu. Pretože v každom danom momente je ponuka bytov obmedzená a vy keď ju zmenšíte, či už tú dnešnú skupením, alebo tú budúcu, že odsajete čas tých stavebných kapacít na svoju stranu, tak jednoducho tie ceny v tom zvyšku musia narásť. Zároveň by som možno ešte podotkol, že ono je to vždy také vtipné, keď na Slovensku politici riešia problémy chudobných, z nedostatku, lebo zase, ktorá skupina mladých rodín na Slovensku má absolútne najväčší problém s bývaním? Rómovia. Správna odpoveď. Pričom je úplne jasné, že toto žiaden politik vo svojom programe nechce povedať, takže je dosť možné, že sa dočkáme potom aj pri akejkoľvek forme dotovaného nájomného bývania rôznych špeciálnych pravidiel, ako je pri prírodinných prídavkoch, teraz jak sa zvyšovali, že musíte pracovať a chodiť do školy, dieťa musí mať zuby umyté a neviem čo. Čiže ono vo svojom princípe ešte tam možno aj budú takéto nejaké, nazvime to, rasistické doložky. Tak ale poďme sa teraz pozrieť na tú druhú stranu, keďže vidíme, že na tej strane dopytu tam sa asi nič nepodarí extrémne zmeniť a môžu to politici nafúkovať rôznymi dotáciami a rôznym prerozdeľovaním, ale skutočná príčina toho, že na Slovensku tie ceny teraz trošku akože rastú a že možno, že niektorí ľudia sa nemôžu dostať k bytom, je ponuka. Jednoducho my nemáme dostatok bytov a naozaj, keď sa pozrieme aj na také akože štatistiky v rámci Európskej únie, aký je počet bytov na Slovensku na 1000 obyvateľov, tak sme na chvoste. Jednoducho máme tu malé množstvo bytov a to je nejaké také dedičstvo socializmu. Ty si mi spomínal, že si videl nejaké štatistiky, že vlastne ten socializmus sice budoval tie kralikárne, ale ešte predtým vytváral dlhy. Ak sa nejaký marxista dostal až do tejto časti na vršku, čo teda silne pochybujem, že nás už počúva 10 alebo 15 minút, tak teraz asi na fleku porazí, lebo to je jedna z takých tých hýčkaných detí socializmu, že oni stavali tie sídliska, no áno, stavali, ale keď sa pozriete, že na konci 80. rokov, aký bol pomer bytov na západe na jedného človeka, alebo podlahovej plochy, alebo čohokoľvek a koľko, v všetkých socialistických štátoch, tak proste to bolo nepomerné, lebo v socializmu už na konci 70. rokov začal výrazne vednúť tá výstavba tých sídlisk a všetkého, potom prišla transformácia, kde sa to úplne do značnej miery zaseklo, čiže tu je veľký deficit oproti západným štátom a tým, že my bohatneme, konvergujeme smerom k tomu západu, tak ľudia aj dopytujú, akože oni chcú dobiehať, oni chcú mať rovnaký počet izieb na obyvateľa, nie oni, my chceme mať rovnaký počet izieb na obyvateľa ako na západe a to samozrejme ešte zvyšuje ten tlak, nehovoriac, že sú tam posledných 20-25 rokov veľké demografické posuny z rôznych tých mestečiek v južnom, strednom Slovensku, kde kedysi boli fabriky, dnes nie sú, tak sa všetci tlačia do iných miest. Takže ešte sú aj takéto demografické preskupenia, čo ďalej tlačí na ten dopyt. No ale poďme na tú ponuku. Poďme na tú ponuku, že ako zmeniť, alebo kde je vlastne tá brzda? Prečo sa nestáva dostatok bytov? A aj napriek tomu, že tie ceny idú extrémne hore a zdá sa, že to je pomerne ziskový biznis. A odpoveď je samozrejme štát.
štát vytvára rôzne prekážky tomu, aby mohli developeri stavať, budovať a vytvárať nové byty. Ale najprv chcem povedať, že toto nie je akoby nejaká špecifická prekážka na Slovensku, alebo že špecifický problém vytvorili slovenskí politici, ale to je niečo, čo rieši vlastne celý západný svet. V Amerike sú proste mesta ako San Francisco alebo New York City, kde riešia rovnaký problém. A ten problém je ten, že vlastne politici vytvorili nejaký zložitý systém, povedzme, stavebného povolania a taktiež zložitý systém územného plánovania, kde jednoducho nechcú dovoliť vybudovať ďalšie byty. A to samozrejme vytvára takú situáciu, keďže keď máte zakonzervovanú alebo limitovanú ponuku, dopyt vám klesá, alebo ako si hovoril, tí ľudia sťahujú sa do tých produktívnych miest, tak rastú extrémne ceny. A z tých Spojených štátov amerických sa dostali do také situácie, že tam keď príde mladý ITčkár do San Francisca, tak jednoducho prvé roky býva v aute, alebo si nemôže dovoliť ani podnájom. Takže toto je niečo, čo sa keby rieši na celom svete a označuje sa to za najviac škodlivú reguláciu, akú vlastne svet má, alebo brzdí pokles cien nehnuteľnosti, aby sa mohli do tých produktívnych miest ťahovať aj ďalší ľudia. Ja ale tu povedem, trošku cítim pocit, že ti musím oponovať, alebo nie oponovať, lebo podľa mňa to nie je také jednoznačné, že štát, politici, ono je to pre mňa skôr súboj tých, ktorí už bývajú a tých, ktorí chcú bývať. Pretože v princípe vy, keď máte niekde nehnuteľnosť a už je to nejaká rozvinutá oblasť, nie, že teda prvé dončeky na poli, tak samozrejme vtedy chcete, aby sa stavol, aby tam bol obchod, škôlka, susedia. Ale už ak bývate nejaké štvrti a teraz vám tam idú zabrať nejaké parkovisko alebo nejaký kus parku, aby tam postavili ďalší panelák, tak vám sa to nepáči, pretože ako vám sa zhorší kvalita života, bude tam viac ľudí, viac aut, klesne vám kvôli tomu cena vašej existujúcej nehnuteľnosti. A preto vy ako aktívne vyhľadávate, najmä na tej komunálnej úrovni, politikov, ktorí budú tomuto brániť. My v podstate vidíme aj u nás, aj v Čechách, Prahe a kade tade, že je kopec hlavne tých obecných politikov, ktorí si častokrát doslova stavajú kariéru na tom, že blokujú nejaké developerské projekty. Čiže ono je to skôr súboj tých, ktorí ako bývajú, versus tých, ktorí by chceli na tom mieste takisto bývať. Čiže... A to je taký klasický prípad nejakého rent-seekingu, že snažím sa keby z tebe zvýšiť blahobyt na úkor ostatných. Ale v podstate ako tie regulácie alebo tie pravidla musia nájsť nejaký balans medzi tým, lebo zase asi je nejaká externalita alebo je nejaké porušenie vlastníckych práv, keď ty máš nejaký svoj domček a teraz ti ho obstavajú natesno 150 metrovými panelákmi. Ako je to moment, kedy ty dostávaš nejaké negatívne externality. Čiže tam musí byť nejaký balans. Akorát ono častokrát to sklzáva k tomu tým, že tí, čo bývajú, už majú tú politickú moc, lebo oni sú tí, ktorí volia a tí, ktorí by chceli bývať, oni v podstate nemajú žiadny spôsob, ako by ovplyvnili to rozhodovanie a to konanie toho miestneho politika. Čiže ten balans tej moci možno nie je tam úplne vyrovnaný a vedie to potom k tomu, že tie povolenia na stavby idú veľmi pomaly. Ale aby som to nevidel vždy tak akoby úplne negatívne, že ten, kto chce stavať, tak automaticky musí na niekoho uvalovať negatívnu externalitu. Zoberme si ten spomínaný príklad z Prahy, kde sa označuje posledných 5, myslím, že 6 rokov ako veľká kríza bývania, že tam narastli ceny naozaj ešte oveľa výraznejšie ako tu v Bratislave. A tam je situácia taká, že tam sa každý rok v tej Prahe postaví nejakých 2000-3000 bytov, ale na čakačke majú vlastne developeri naprojektovaných 40 000 bytov, ktoré by pomohli riešiť tam tú extrémnu krízu. A toto sa nedieje, tieto byty sa nerealizujú kvôli tomu, že samotný úrad nestíha, že proste tam tie, ktoré dávajú razítka a pečiatky, proste tak nestíhajú tie pečiatky dávať, lebo ten proces je veľmi komplikovaný, ten proces je sériový. To je podľa mňa asi najhoršie a najväčšie utrpenie pre tých developerov, že oni sa musia posúvať od jednej kancelárie do druhej a musí to byť u nejakej postupnosti a každá teta možno, že ide na dovolenku, možno, že je chorá, tak potom sa to predlžuje. A výsledok toho je, že aj tu v Bratislave developeri, keď stávajú, tak oni dokážu postaviť tú bytovku za jeden rok fyzicky, ale jej realizácia od toho projektu do kladačného rozhodnutia je niekedy 4-5 rokov. A to práve kvôli tomu, že to všetko extrémne dlho trvá. Nehovoriac o tom, že áno, lokálni politici si častokrát robia politiku z toho, že bojujú proti developerom a snažia sa zabrániť tomu, aby tuto na mojom veľa mojej bytovky nič nové nepostavili. A toto všetko, keď treba si povedať, že toto je tá príčina toho, že sú tie ceny vysoké, že práve tá limitovaná ponuka. Čo je trošku aj reflexia k tým programom, ktoré ponúkajú, že za rok postavíme neviem koľko tisíc bytov. Ak sa skutočne vznikne taká vláda, kde bude zhoda na tomto, tak prvé byty môžete čakať akože o 4-5 rokov, možno o viac. Pretože ak skúsený developer
ktorý postavil XY projektu, mu to trvá 5 rokov, tak sotva môžeme čakať, že štát, ktorý stavia nemocnicu 30 rokov a zatiaľ sa dostalo zase len k jej búraniu, dokáže postaviť tieto bytovky za rok, 2, 3, pokiaľ nebude porušovať svoje vlastné zákony. Ak sa s ním nesie nejaký diktátor. V realite to bude skôr 6, 7, 10 rokov. Ja som počúval taký zaujímavý podcast Živé mesto sa to sa nazýva, tam bol aj zástupca tu z Bratislavy z magistrátu a on hovoril o tom, že vlastne ako sa dostali k nejakému nápadu, že ide budovať teda tie dotované nájomné byty. Dostali sa k nejakej štúdii, kde bolo vytipovaných 30 oblastí v Bratislave, čo ma akože celkom prekvapilo, že dosť, kde sa dajú stavať byty. Oblasti znamená, že tam sú viaceré pozemky, že to je naozaj keby pomerne rozsiahla plocha. Keď si dali tú námahu a pozreli si týchto 30 oblastí a porovnali to s územným plánom Bratislavy, tak prišli na to, že 25 z nich úplne odpadá, že by proste museli meniť územný plán, čo trvá roky, že niekedy až dekady. Takže 25 z nich odpadlo. A keď sa pozreli bližšie a dali týchto 5 zvyšných oblastí preskúmať aj okresnému úradu a podobne, či tie pozemky sú vysporiadané, či tam nie sú nejaké ťarchy, či sa tam akoby vôbec dá stavať, tak prišli na to, že nie, že ešte z týchto 5 oblastí je veľká časť taká, kde jednoducho ešte chýbajú nejaké pečiatky, kde ešte sa nejaké konania neskončili alebo ani nezačali, a že sú tam oblasti, kde sa vlastne snažia tie pozemky vysporiadať už 11 rokov a trvá to preto tak dlho, lebo nikto to nedostal na stôl. A pritom, ako toto je podľa mňa ešte ten lepší prípad, keď sa staviať snaží samospráva. A to som povedal, že vlastne to je akoby ľavá ruka bije po pravej ruke, hej? Že to nie je nejaký developer, ktorý nám tu chce niečo budovať, ale to je akože samotné mesto. To je obec, ktorá má svoj vlastný stavebný úrad. A chce sama akože niečo postaviť a má sama ten územný plán a nedokáže to, že tam je akoby toľko stakeholderov, toľko ľudí, ktorí sa do toho majú čo vyjadriť, že sa to jednoducho nedá. Ale chcel som tým povedať aj to, že ak má verejná správa stavať alebo chce, alebo zhodne sa, že bude stavať byty, vždy je lepšie, keď to robí priamo samospráva a nie centralizovanie štát. To je dosť zlé riešenie. Samospráva preto, lebo má nejaké predstavy o tom, ako sa tá jej obec má rozvíjať, má nejaké predstavy o tom, akože koľko obyvateľov by tam možno chceli navyše, alebo koľko by tam nechceli. A takisto majú ako väčšiu zainteresovanosť na tom, aby ten projekt bol nejakým spôsobom finančne udržateľný dlhodobo, aby sa tá nehnuteľnosť dokázala aj nejakým spôsobom udržiavať. Budú vedieť, koľko to bude stať z rozpočtu. Pretože keď toto bude robiť štát, že si povie, že tuto idem teraz postaviť 20 000 bytov, tak hrozí, že to dopadne veľmi zle, pretože absolútne netrafí ponuku, netrafí nejakú finančnú udržateľnosť toho projektu, bude tam totálna korupcia, čo hrozí síce aj na úrovni samospráva, ale vždy je dobré, keď je to trošku rozmelnené a tí občania to priamo môžu dozorovať, že kto tie byty dostáva, kto ich stavia. Pri štátnom stavaní bytov ten priestor sa otvára skutočne obrovský na to, aby tam bola korupcia od výberu pozemku cez realizátorov až po predaj a respektíve prenájom jednotlivých bytov. Chceš ešte povedať jedno slovo, diaľnice. Kým si rozprával, ja som si tu ešte pozrel, aké ďalšie návrhy majú politici, ako riešiť tú krízu s bývaním, a našiel som, že zregulujeme ceny nájmov. Vysoké ceny, čo spravíme? Zakážeme. Po probléme. Vybavené. Nie je to slovenský vynález, samozrejme, hovorili sme tu o Berlíne, hovorili sme tu o Štokholme a XY ďalších oblastí, aj na západe, aj historicky, regulácia cien, čohokoľvek, čo sa politikom zdalo, že je vysoké. Samozrejme väčšinou, nie že väčšinou, vždy to dopadlo zle, pretože regulácia cien je to najhoršie, čo môžete spraviť. Ja som videl takú peknú fotku, že kde boli nejaké dva rozburané domy a pod jedným bolo napísané, že zbombardované a pod druhým bolo napísané, že cena regulovaného nájmu. A to práve preto, lebo tá cenová regulácia spôsobuje rôzne nezamýšľané dôsledky a jeden z nich je, že keď stanovíte nejakú maximálnu cenu nejakej služby, povedzme cenu nájmu, tak odrazu podnikatelia stratia nejak záujem do tej služby investovať. Lebo prečo, na čo by tam investovali, keď nemôžu na nej získavať zisk? A v prípade bývania to znamená, že podnikatelia prestanú tie domy rekonštruovať, prestanú poskytovať rôzne služby, prestanú budovať ďalšie domy. Ty si spomínal ten Berlín, tam som videl nejaké štúdie, kde vlastne ukázali, že za tých 5 rokov, na ktoré zmrazili tie ceny nájmov, sa preinvestuje menej o 5 miliard eur a postaví sa menej o nejakých 14 000 bytov. Teda vidíme, že tá cena nájmu, alebo regulovaná cena nájmu spôsobuje presný opak toho, čo tí politici chceli. Oni chceli viacej bývania a dostanú menej. Takže cena má dôležitú spoločenskú funkciu, je to taký semafor, taký signalizačný systém, ktorý ukazuje, že kapitál sem poď, alebo kapitál sem nechoď. A keď toto narušíte, tak ten organizmus ekonomický prestane
dobre fungovať a vzniknú vám problémy. A problém regulovaných cien je o to výraznejší, že keď štát stavia nejaký nájomný dom, tak akože možno sa ukradnú nejaké milióny, možno sa mu to nepodarí, bude tam stať skele, tak ho budete obchádzať, ako nič hrozné. Regulované ceny, to je smrad, ktorý sa bude ťahať roky a roky a desiatky rokov a bude spôsobovať problémy ešte aj o generáciu neskôr. Budú tam žaloby, doplácačky, z budovy v zlom stave a veľmi ťažko sa z toho potom vycúva. A to je vlastne taká špirála, že vlastne už neviete ani rozoznať, že čo vlastne vytvorilo ten problém. Hej? Že napríklad v tom Štokholme tam sú 11-ročné čakačky na to, aby sa človek dostal do takéhoto bytu. Hej? Vznikla tam proste korupcia, čierny trh. Vo Švédsku. Jednoducho tam má akýby problém človek, ktorý príde zo zahraničia si nájsť takýto byt, lebo jednoducho to iba pre nejakých vyvolených, ktorí sa do neho dostali. Alebo vzniká taká situácia, že ten byt dostala nejaká rodina. A teraz deti vyrástli, osťahovali sa a ostal tam proste v nejakom jednom veľkom byte bývať iba jeden človek a teraz ju odtiaľ nedokážete dostať, lebo on má právo na to nájomné regulované, jemu to je výhodné, lebo platí nízke a ostane proste sám človek bývať vo veľkom byte a ostatní ľudia nemajú sa... Ak vás zaujíma téma regulového nájomného vo Švédsku, tak máme na Ines.sk teraz jeden taký čerstvý článok, čo je preklad priamo od švédskeho autora, ktorý tam dáva pomerne stručne v jednotlivých bodoch rôzne štatistiky, tie čakačky, koľko ľudí býva nelegálne, ako tam vzniká gentrifikácia, že proste tí, ktorí sa k tým bytom vedia dostať, sú väčšinou tí, ktorí ako trošku sa orientujú v tom systéme, majú peniaze a mnoho iných ďalších problémov. A potom zase pribehnú politici a vidia tieto jednotlivé zlyhania systému a chcú ich začať riešiť a neriešia ten základný problém, ktorým je to regulované nájomné. Ja by som to ešte zhrnul tak, že keď máte normálnu situáciu na trhu, tak proste poskytovateľa služieb sa bijú o zákazníkov. Ale vy keď stanovíte nejakú maximálnu cenu, tak odrazu nastane situácia, že zákazníci sa musia biť od tých poskytovateľov. Že tam proste vidíte, že možno, že ste sledovali seriál Priatelia, ktorý bol z New Yorku a kde je veľmi slávne to, že cena nájmu regulovaná. A tam bolo dobre vidieť, že ako keby človek, ktorý sa chcel dostať do bytu, tak musel tomu nájomcovi nosiť proste nejaké čokolády, nejaké špeciálne darčeky, aby si on potom slávnostne vybral, koho do toho svojho bytu pustí, lebo vie, že to je proste vzácna komodita dostať sa do bytu. To bol taký diel, to som ani sa nevidel. A väčšinou teda nebudú darčeky, ale býva to cash, prípadne iné tvrdé spôsoby nejaké služby platenia. Poďme trošku asi do takého zhrnutia alebo do záveru. To, čo sa deje s ponukou politických riešení bývania na Slovensku, je takým veľmi pekným príkladom, že politici si všimnú nejaký jav a tým javom je, že prišlo k stretu dvoch vecí. Veľké množstvo voľných peňazí a zároveň potreba dobiehať nejakú medzeru v kapitáli, v bytovom fonde oproti západu, pretože sme zbohatli. Tak sa stalo, že jednoducho tie ceny začali rásť. Ale to je v podstate dobré, lebo to smeruje ten kapitál do tohto sektora a pomáha naplňať tú mnoho miliardovú dieru, ktorá v tejto oblasti je. To je dobré v prípade, keď majú podnikatelia rozviazané ruky a môžu realizovať to, že vidia potenciálne zisky a začnú nafukovať ponuku. Ale to, čo sa stalo, je práve keby najhorší spôsob politiky, alebo to najhoršie, čo môžu politici spraviť. Na jednej strane nafukujú a dotujú dopyt a na druhej strane brzdia a obmedzujú ponuku. Hej, toto je proste akože recept na totálnu katastrofu, keď robíte tieto dve veci. A toto je to, čo akoby vidíme na Slovensku, takže nejaké akoby jediné udržateľné riešenie je pomôcť tou ponukou. Čiže my, ak chceme niekoho, kto by nám znížil ceny bývania, čo samozrejme zase poteší len relatívne úzkú skupinu ľudí a nie drvivú väčšinu, ktoré tie byty vlastnia. Pretože ultimátne, čo je najlepší spôsob, alebo ako sa volá zníženie cien bývania, volá sa to kríza. Keď chcete znížiť cenu bývania, tak privítajme ekonomickú superkrízu, ceny nehnuteľností počas nej poklesnú a vlastne problém bude vyriešený. Alebo nie, a práve vtedy si uvedomíme, že tie ceny neboli až taký problém, že ten problém je v pozadí, ako produktívni sme, ako viac si toho môžeme dovoliť. Čiže ja, samozrejme, žiadny politik si nedá krízu do programu, ale čo by som ja hľadal v programoch je, chcú konečne zmeniť stavebný zákon, ktorý má asi 50 rokov, myslím, že z 60-tych, 70-tych rokov je ten zákon. V rebríčku sme niekde na poslednom mieste práve v tejto regulácii. Doing business. 146. miesto. Business, construction permits sú niekde úplne na spodu, čiže stavebný zákon, stavebné úrady, ktoré nie sú ani tak o nejakej lenivosti úradníkov, ono je to skôr o tom, že ten prenos kompetencií je taký, ako je a máte nejakú mestskú časť alebo
mesto, kde zrazu je viac developerských projektov a oni ako tá obec nemá tie zdroje na to, ani tie kapacity, aby to dokázala vybavovať. Ja iba poviem taký pekný príklad, keď budovali svoje predajne spoločnosť Lidl. Že vlastne odbudovala úplne rovnaké predajne po celom Slovensku a úplne videla, že proste má rôzne problémy v rôznych častiach Slovenska, že tam chcú možno niečo iné, tam chcú možno nejaké ďalšie potvrdenie, tuto to trvalo proste rok, tuto to trvalo proste rok a pol, že toto je tiež ten problém. Plus je tam veľká právna neistota, že vy nikdy neviete, kedy vám to niekde niekto stopne, kedy nedostanete kolaudáciu, lebo sa pohádajú starostovia, bývali so súčasným, alebo už máte aj skolaudované a zrazu sa zistí niečo, tak vám tú kolaudáciu zoberú, aj také prípady boli. Čiže tam je veľká neistota, trvá to roky, takže hľadáme ľudí, ktorí zlepšia toto, hľadáme ľudí, ktorí budú hľadať spôsoby, ako trošku rozviť ten finančný trh na Slovensku, aby skutočne napríklad dôchodkové fondy väčším spôsobom investovali možno do nehnuteľnosti, alebo mali rozviazané ruky v tom, kam budú investovať. A keď už stavať, tak nechajme to na samosprávy, nech sa stavia zmysluplne tam, kde to je nejaká vyslovená lokálna potreba alebo lokálna zhoda voličov na tom, že poďme investovať naše prostriedky a nie centralizovanie na úrovni štátu. Aby sme to zhrnuli, problém nie je v tom, že by sme mali nejak nedostatočný dopyt a že potrebovali sme politikov, ktorí tu teraz budujú ľuďom buď či už dávať nejaké sociálne dávky vo forme regulovaného nájomného bývania, alebo dokonca sami začnú niečo budovať. To, čo potrebujeme, je nafúknúť ponuku. Jednoducho rozviazať ruky podnikateľom, aby mohli tie domy stavať. Ale to sa netýka iba podnikateľov. Napríklad aj taká vec, že zjednodušiť povolanie pre zahraničných pracovníkov. Hej? Lebo tu v Bratislave dochádza k takému fenoménu, ktorý ja nazývam, že pokrok bez povolenia. Tu keby sme nemali rôznych pracovníkov zo zahraničia, z Ukrajiny, zo Srbska, ktorí častokrát robia na tých stavbách aj nie možno, že s úplne všetkými povoleniami, tak tu Bratislava by sa nestávalo, hej? Že tu by to vyzeralo naozaj ešte horšie ako je. Takže toto je ten problém, riešme stranu ponuky. Lebo ak chcete politika, ktorý vám zabezpečí veľmi rýchlo veľa nových bytov, jediný spôsob je poslať buldozery na vinohrady, na parky, znižiť všetky normy na úroveň 80. rokov, všelijaké svetlotechnické a tepelno-izolačné a environmentálne a parkovacie a všetko toto jednoducho postaviť, jednoduché paneláky jeden vedľa druhého a je to vybavené. Ale neviem, či to chceme. Takže ostáva len čakať. Ostáva čakať a zobrať si hypotéku. Ale to je asi všetko na túto dlhú tému. Čakáme vaše komentáre pod našimi videami. A posielajte to politikom do ich statusov a pod ich diskusie. Nechceme vaše byty. Nechajte si ich. Čaute.